Jedna z vecí, ktorú potrebuješ, ak sa chceš v živote posunúť ďalej, je väčšie uvedomenie. Je to zmena tvojich presvedčení o sebe, ako aj o živote samotnom. Ľudia nezarábajú 100 000 ročne, pretože chcú zarábať 100 000 ročne. Ľudia zarábajú 100 000 ročne, pretože nevedia, ako zarobiť 100 000 mesačne. Ľudia nie sú osamelí, pretože ich baví byť osamelí. Sú sami a osamelí, pretože nevedia, ako budovať zmysluplné vzťahy. Ľudia nebojujú s problémami počas celej svojej kariéry, pretože ich to baví. Bojujú s nimi preto, lebo nevedia, ako odstraniť, preprogramovať bloky, ktoré majú v sebe. Tie bloky nikdy nie sú vonku. Nikdy to nie je o inej osobe. Nikdy nejde o podmienku alebo okolnosť. Vždy je to nedostatok nášho uvedomenia. Nízke sebavedomie, ktoré je podložené z našich obmedzených presvedčení, ako aj myslenia samotnom.